Nič ale netrvá večne a žiaľ, čas najrýchlejšie beží práve vtedy, keď prežívame niečo pekné. Platilo to aj v tomto prípade a festivalové dianie sa pomaly blížilo ku koncu. Záverečný gala program mali v rukách Martina a Peter Hrabovský a nazvali ho Cirkus Mijava. Program v podstate vznikal nejakú možno pol roka alebo koľko a v princípe ide o to, že každý z účinkujúcich, ktorí tam budú, tak budú, dá sa povedať, artisti toho cirkusu, ktorý vedie principál, ktorého sme nazvali Lorincino Mijavini, lebo volá sa Juraj Lorinc, takže Lorincino Mijavini podľa Mijavy a teda má to byť akýsi cirkus, on má byť človekom, ktorý pozbieral po Slovensku a po svete rôznych artistov, z rôznych spevákov, tanečníkov a tak podobne a spojili ich do jedného cirkusu a ten sa má predstaviť tu na Mijave. Bratislavské súbory Kumšt a Živel, ľudová hudba muzička z Bratislavy, potom tam bude Bartfas Bardejová, Polana z Jarabiny, potom tam budú Stoličného Živky a zahraničné súbory, ktoré vlastne máme na Mijave. Tento rok počasie naozaj prialo a bolo to vidieť aj na návštevnosti. Podľa organizátorov sem počas 3 dní prišlo viac ako 12 000 platiacich návštevníkov. Tak ako sa vám páčilo na festivale tento rok? Veľmi, veľmi. Bola tu celá moja rodina, tak som sa chválil Mijavou, našou krásnou a bol nám veľmi dobré. A je nám tu veľmi dobré. Čo bolo také najčo? Ste si tu najviac užili? Tak samozrejme folklór, tá naša ľudová hudba, spevy, to je krásne a z každého kúsu tá slovenská to len tak kypí v slovách a v hudbe. No pravdu vám poviem, že toto sú moje 42. Folklórne slávnosti v Mijave. Už som tu bola 42 krát a z roka na rok je to krajšie a krajšie, môžem povedať. Čo také ste si tu najviac užili? Čo sa vám tu tak najviac páčilo? Celkovo celý program, atmosféru a vlastne stretávku aj s kamarátmi, priateľmi, ako každoročne. Je tu tradícia, kroje, to sa mi páči moc. Si takou pravidelnou návštevníčkou? Chodívam s dcerou tu, teraz som nejak nechodila, ale teraz mám vnúčika, tak sa teším z toho a on má radosť. Tak. Ale veľmi sa mi páča kroje, teda tá tradícia, že sa to udržáva, to je pekné. No ja som už dlhoročný účastník týchto slávností. Mňa pozná celá Mijava, ja účinkujem každý rok. To proste, ale chcem poďakovať organizátorom, že to tak pekne pripravili. Postarané je o nás, o účinkujúcich. Proste všetko je perfektné, jak má byť. Veľmi pekne je to tu spravené, usporiadané. My sme tu každý rok, takže... Máte tu také niečo svoje obľúbené, čo vás sem vždy ťahá a čo si nikdy nenecháte ujsť? Všetko. Všetko. Celý ten mijavský folklór, veľmi pekné.